potom túto ovečka. Kocka zaletela von. Čo? Zaletela von. Á, dobre, že to... Dva. Môže byť. Dobre. Fuck, Mary Kill. Musíš si vybrať z nás. Ne, vyberme dačo, dajaké populárne postavy. Fuck? Raj. Nie, počkaj. Počkať čo? Fuck, marry a kill. What did he say? Počkať, koho fakuješ? Teba. Jo. Nie, Martina. A potom mňa Mary? Hej. No tak to by dopadlo, to by si... Ja by som ťa obral peniazy. Môžem si to klipnúť? Decko, myslíš, že sa mením starať o niekoho ďalšieho? Už sú skúsené. Milfky sú proste skúsené. To ti dá sak 9000. Yes, milfs yes, but no children, please. I hate kids. I mean, I just don't want... Čak, ale milfs A nám ešte povedať, že nie. Povím, ale nechcem responsibility, akože... Dobre, kto háče? Však na seba to daj. Na seba mám ja hľadať? Ne. Čakaj. Drž. Aj Letino fotobombuje. Tiško. Aký ma tam vôbec vidno? Pokračujeme? Z teba bude fanboy. Z koho? Fotofanboy. Prečo mi tu midget to netwerkuje? akože literally. Tak vidíme, že ti iba uba. Počkať, kde som získal Čo je kurva Mommy Club? Prečo to je populárne? Fakt, nechcem to vedieť. Tak táto má wide as fuck hips, tu by som dal. Teda čo? Ja ťa môžem klipnúť, halo. Don't care. Ja som. Ja mám bombu! Zahlas! Takto je to napísané, ale Ja mám veľké je. bombu. A to opačné je. Ty máš bombu! Ne! Moja bomba! 7 hodín? Nie som zase Rus, sa netvár, že ja som oný. Uasov. Nepočkaj, mi to. Neviem, niečo da poštu. Kámo, to sú staré konzole, ktoré som či tak nikdy nehral, ale wow. Počkaj, je tu plejko? Kámo, je tu staré plejko. Mafia 1. Aj ďalšie plejko. Ja mám plejka! Kde ste? Darček si to. Hej, ešte nevypínaj toto video, chcem vám všetkým poprieť šťastný nový rok. Nech máte šťastie v živote, nech vás nekusne pes do ryti a také, však poznáme. Viem, že je naobvykle vidieť mňa, ako rozprávam k vám divákom, ale tak silvestrovský špeciál, je to už po silvestrovsky, lebo už je 3. januára, ale tak. Dlho som nerozprával do kamery, jasne že, takže to je možno počuť aj na mojom hlase, ako sa aj chovám a všetko. A minulé Silvestri som buď nič nespravil, alebo či tak dal iba trápny príspevok, ktorý nedostal ani jeden komentár, takže som to pravdepodobne zmazal. Možno sa to bude opakovať do budúcnosti toto rozprávanie do kamery. Zatiaľ sa bude opakovať to, čo doteraz, takže funny klipy, funny momenty s kamošmi a takéto, lebo mám terabajty a terabajty vtipného kontentu, ktoré nechcem len tak zmazať. A pretože nechcem, aby toto video bolo zbytočne dlhé a chcem, aby sa to dalo pozerať v budúcnosti mimo tohto Silvestru, tak už dávam pomaly endscreen. Ináč by toto bolo 5 minút klipov a 20 trápnych minút o tom, o prevsadzatí, góloch, rozprávanie k kamošom, takže to dávam na 2 party. Pre náhodných divákov, tuto je dáke teraz tento náhodné video. Neviem čo to je to YouTube, čo chce, aby ste si pozreli, alebo myslí si, že by ste si pozreli. A pre kamarátov, hlavne naľavo, tu je krásne part 2 tohto silvestrovského videa. A možno toto nebude hneď, bude to možno o 2 týždne, neviem povedať. A to je asi tak všetko. Takže odpájam sa, užívajte, čaute.